Santa Baby zaparkuj svoje sane u mňa, veď vieš, som jak aniel dobrá, Santa Baby. Tak bleskom inom čakám doma. Santa Baby, chcem bledomodrý kabriolet, veď vieš, modrá je dobrá, Santa Baby. Tak bleskom inom čakám doma. Myslím na to, čo nemám, zmeškala som nejeden úžasný plán. Budem taká, akú ma chceš, keď mi všetko, čo chcem, prinesieš. Santa Baby, chcem jachtu malú, veď som skromná, ty vieš. Jak aniel dobrá, Santa Baby, tak bleskom inom čakám doma. Santa Honey, slúbil si mi maličkosť takú, veď vieš, tehličku zlatú, Santa Baby, tak bleskom inom čakám doma. Vreci nesieš. Santa Baby, poslednú vec, čo na srdci mám. Snubný diamant, sakra baby, tak bleskom inom čakám doma. Tak bleskom inom čakám doma. Tak kde si? Už ťa čakám, holá. Ďakujem veľmi pekne, ďakujem. Toto bol skutočne krásne antre, krásny úvod tejto silvestrovskej noci. Ešte trošku dobre kabaretné, trošku kabaretné. Také vianočné ešte. No a ja som sa vlastne dočítal o Ľudské, že ona je, počúvate teraz tie úlohy, čo ona zvláda. Ona je herečka, speváčka, spisovateľka, textárka, scenáristka, dobre jazdí na koni. Á, nesranduj, to som nevedela. No, na akom? Na akom? Počkajte, no. Ešte som sa dočítal, že hrá na piáne. Ale. A dokonca, že rada chutná dobré víno. No, to je 8 vecí na jedného človeka. Človek vyniká len v jednej, takže otázka úplne logická na teba znie, v čom sa cítiš úplne doma, v čom si najlepšia? Ja som rada, keď sa to všetko tak pekne pomieša a tuto naozaj v tom kabarete, veď aj vyrobíte taký svoj kabaretík. Je to veľmi pekné, keď sa dá pomiešať aj ten humor, aj tá hudba, ano. Aj to hovorené slovo. A vidíš týchto krásnych ľudí, ktorí sú tu medzi nami. Vidím, ako krásny. Ja sa teším. No ale keďže tu chceme hrať, vyspevovať a robiť proste brutálnu show, my sme Hergotovci a máme buď nejaké vlastné pesničky alebo ľudovky. Prezrať ty ako veľká umelkyňa, nejakú ľudovečku, máš rada, poznáš nejakú, zaspievaš si občas? No, moja babička mi ich veľa spieva a ona má aj taký špeciálny spevník, možno aj pozerať, tak ju srdečne pozdravujem. No a ona spieva nádherne, podľa mňa aj po nej som čo to zdedila. A ona má taký naozaj bohatý repertoár ľudových piesní, ja sa ešte mám čo doháňať. A mohla by som teraz hoci ako povedať, ale Milan mi povedal, že ktorú si mám vybrať. Áno, áno. Takže,
Takže aby vedeli zahrať. Dobre. Ste nás odhalili, takže, no. Takže ja by som poprosila, keby ste nám zahrali, prečo si neprišiel? Keď som ťa čakala. Keď som ťa ja čakala. Môže byť. Váš potles patrí ľudské našej hostiteľke. Krásny večer všetkým. Šťastný nový rok vám prajem. Pa, pa.